Ahojte, ja som Raptor a teraz tu stojíme na... Zahráme so Raptorom a Želotorom si zahráme túto Bomblopers. No čo na mňa čupíš, ty skeleton, veď... Hej. Dobre. Už sme si dali party, samozrejme, všetko máme prichystané, tak už stačí iba zahrať. No. Hapči. Dobre, už sme tu. Dobrý. No, ja si beriem... Piču. Pajčera. Pičera. Som v červenom. Aj ty si v červenom, dobre. Je. Tak, už sa nám začína. Mapa je táto. Zen. No. No. Takže 3 a bum. Počkej. Utekaj, nie. Prosím, nezabila. Uf. Tam Nejaký... je nejaký smrť na vesečke. Pozor. Mi tu blbnula moje... Au. To čo bolo? Je to hodil. Ja som do hore trafil a 2 som zabila. To tu ale vybuchuje. Odkiaľ mám 50 medalov, nevieš? To neviem. To sa počkaj, je tých dvoch. Ale strieľaj, poriadne im to tam posoľ. Tie dva TNTčka sa odrazili, tým pádom a ostali. Do vodička ostali. Ale do rytí. Veľmi rád by som povedal hlavne tomu, že loď modrých je celkom dosť rozbitá. Má mňa viacej než červený. Kokos. To by sa aj... Kebyže ten modrý nás porazí, tak to je teda dobrý pánko. A toto kde som sa dostal? Ne. Dobre. To vyzerá celkom aj smiešne, keď sa tak na to spektakluje z boku. Takže pium, jak to lieta zľava, správa. A bum! No, poď. No, do ryti, ale už... Kill. Nehreš? Sorry. Hej. Chudifák. Pol srdíčka, pristaň. Radšej sa niekam uschovaj, zabalzamuj sa. Podľa mňa ešte aj dá, to by bolo celkom zaujímavé. Keby si sa zabalzamoval, by si... Go, Timmy! Zbudzujú. Čo má Tim Stalk 2 Strieľaj pred neho, nie doňho. Hej, lenže odrestný vie, že strieľam vždy pred neho súvne. Ja si musím strieľať za neho, nie? Ja neviem, ale bolo by dobre, keby si toho pičera troška vypol. On má jumper a on predtým hodne dobre uskáče. Asi hej, dá si to na najpomalšie. No, yes! To vidíš, ja som ti vravel, že by sa to možno hodilo. Ale ja som ho aj tak nezabila. Eat fair! Ohňostroj! Ja! Ležal na zemi Čo je teraz? Si v modrom. Tohto tu zlatobrného človeka. Vidíš do modrého. Počkaj. Ja som červená, sa snažím ísť do modrej. Netopír! Aha, Raptor, ja sa netopím. Ja si nechám jumpera. Sme spolu, mňa to dalo nakoniec do modrého. Sme. Ideme do výšin svetku. Idem tam, kde bol raz ten jeden. Som net. Ja som troška spadol dole. Som sa pokúšal ísť takto. Z toho mostíku sem. Keďže som sa postavil sem, by ma nikto nemohol trafiť. Aj tak ja rád spektakujem, takže by to nejak osobne nevadí. To nedajú asi.
Ty sa tak stretli, vieš? Za tebou sú nejaké lode. Pavučina. Fíha. No, to sa dalo čakať. Mohli sme vyhrať. Prosím, nech sú žediví. Čo to je za mapa? Bone Battle. Armorer toho vydrží, ale keď spadneš do vody. No. To je nová? Čakaj, ja to skočím na vďočku. A ja idem skočiť na vločku. To je dobrý nápad ináč. No som to aj viackrát aj ja pokúšal, lebo tu je tiež nejaká vločka. Tak tam na tú skočím, pozri sa pekne. Som na nej. Si vítasím. Čo si tak? Prosím, nech sa nenačo. Zoberiem toto. A idem tam vybuchovať. Najväčší. Čau Šimon. Ináč to si fugu rybu. Ne, mne sa neľúbi fugu ryba. Sa ľúbi viterná vec. Sa ľúbi fugu ryba. Už mi to hučí. Tak Raptor bude s tou fugu rybou alebo Gardarian, alebo čo to je, vybuchovať, tak si to skúňte, lebo by to neprijal. Ale chytajte vy tam. Som vám prisolil na plachtičku. A idem radšej vyššie, tam je to bezpečnejšie. Šimon, ty si v nepriateľskom, chytaj. Kto ma zabil? Ja som ťa nezabil. Ty nie. Ja som mal, no. Vzadu je to, neviem. Tak čo bolo? Tam, hodí sa. Nie, on tu hodil, sa trafil. To jak sa od toho odklača? Čo tu robíš, ty modrý? Som to tam vychytal, tak hop. Áno, dobre. Pup. Tak. Choď tam dole, zostaň tam, môžeš tam zostať kľudne. Áno, zostaň, Ty poď. na Full TV, ja ti verím. Poď. Jak si tam poskakuje? On mu tam dal surprise. Au. Sa do mňa hodil. Chytaj tam vzadu. Jej, trefil som ho. Jupi. Ja. Blablabla. Á. Čo je to tam? Dobre mi bude fungovať môj hadík. Nechcel som toto. Ja som myslel môjho hadíka. Kde je hadík? Hadík. Taký baby. Poď. Že mi nikto neukradne z neho ten bedrock. Čo robíš? Nebojte. Nie. Oni mi kradnú ten. Aj tam hore sú vločky. Tam sa idem pozrieť. Hadík. Nie, my sme proti. Cikujeme to dole. Nie, my sme proti, to sa mi neľúbi. Zase toto počúvaj. Musím vyskočiť na tú vežičku. Raz keď som toto hral, sa mi to tak zabugovalo, že bola furt mapa korytnačky. Nevieš náhodou o tom niečo? Raptor žedivý. Raptor žedivý. Áno. To mňa to hneď hodili. Pomoc. Tu vybuchuje. Ja tu budem iba behať, jak zdesiluje káča. Počkej, oni tak trošička majú rozbitú tú vežičku. Tvora. Teraz už je tam iba jeden a to zase bude trvať. To je kúdi už. Poďme, diváci, poďme pozorovať, ako tá kúdi fára. A ma to troška zasekáme.
Neviem prečo, ale z ničoho nič vybuchol. GG. La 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 la. Šimon, nakrúcame už dlho? Nie. Koľko zhruba nakrúcame? 20 minút. Tak to je moc to. To už sa... To No, už sa... okej. Tak, poďme na lobby. Lobby. Tak. Sa s vami už môžeme rozlúčiť. A preto... Sa vám videjko páči, no nezabudnite dať like. Presne tak. A